Takže čaute, dneska vám pustím úryvok z bonusovej skladby Carnivore. Ideme na to. No, takže som ho dopustil. Nebudem to púšťať celé. Takže takto. Mne osobne sa tá skladba veľmi páči. Viem, urobte si vlastne názor na ňu, ale ja som s ňou veľmi spokojný. Takže majte sa a zase na budúce. Čau.